Takže Olia, vítam z Pionieku. Dneska tak tuším, že si zahrajeme Zombie Apocalypse. Tuším, že ak sa to aj volá, takže tak. Dneska tak vám ukážem, ako nazbierať čo najviac peňazí, aj XPčok, jak keby. Najviac XPčok proste získanete z proste tých, jak keby normálnych, jak keby. A musíte proste každého proste zastreliť a také veci. To znamená, takže tak. Takže tak. Tento je retardovaný jak pes. A tak. Dobre, takže som zabil Wang that final boss, alebo tak. Takže tak. V tejto hre ide iba o to, aby ste proste ich čo najviac zabili a proste za celé akéby kolo a musíte nazbierať čo najviac peniazy, dajme tomu na jedno kolo a tak. No a tak. Ok, vraj, že som už zabil 2 bossov so svojou zbraňou, ale neviem ako. Je dosť divné, ale ok. Fire zombie. Sí, kokso. Podľa mňa my už sme asi aj všetkých rozbili. A že tak. Takže komplet všetky sme rozbili, takže tak. Dobre. Či kokso, dosť veľa points mi dalo. Takže tak, to je medical box, kebyže dačo. Tam podľa mňa ubránené, toto ešte vôbec, že musím to ísť. Kade? Kde je zombíček? Snajperku som aktivoval. Takže tak. Round 31. Takže mi chceš povedať, že toto je 31. kolo. Nice. Ale na telefóne, keď to hrajete, no tak vám proste automaticky strieľa, takže tak. Cíko, co ty vole, ty vole. Skapte. Umrite, poďme. Pozor. Ale musíme ísť. Dobre, dole. Oj. Fornation the operations. Milk our operation.
Ne, buk na chvíľu som urobil takzvaný. Formation, the operations. Doriti. Čo ja nemám naboje? Mám, dobre. Si kokso. Zombíkovia to sú všade. Doriti. Nepoduj mi vôbec pomôcť, to je jediné prečo. Dobre, joj, Doriti. Počkaj. Dobre. Budem taký jak tryharder, takže tak. Dobre. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a čaute.